Opatrne! Majte sa dobre! Sme tým, sme tým, sme tým, sme tým, sme tým. Kamkoľvek idem, zdá sa, že tam pôjdeš aj ty, čokoľvek robím. Pozri sa, veď sme rovnakí. Nezáleží na tom, kde práve som. Vždy sa riadím svojim vnútorným kompasom. Sme tým, sme tým, sme tým, sme tým, sme tým. Haló? Áno, to som ja. Tomáš. India. Späť na Sodor. Ďakujem. Sme tým, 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 sme tým. Čo je, Tomáš? Za týmto mostom je ostrov Sodor, Nia. Tam je môj skutočný domov. Je mi veľmi smutno, že aj ty sa budeš musieť vrátiť domov. Ale ja sa nemám kam vrátiť. Nikde nie som doma, Tomáš. Ja už nemám domov. Naozaj? Naozaj, Tomáš. Už nemám domov, kam by som sa mohla vrátiť. Nemáš? Ó, Nia, to mi je veľmi ľúto. Ale to znamená, že môžeš zostať bývať na Sodore so mnou. Pán Tofam Had má veľmi rád nové rušne, ktoré pomáhajú na železnici. Poď, Nia! Vitaj na Sodore! Už idem! Sme tým, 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 sme tým. Tomáš, bol si preč tak dlho, až